Dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal pri ďalšom zo série videonávodov zameraných na využitie možností simulácie elektronických obvodov v aplikácii AnyMultisim. Tak ako sme si to v závere predošlého videa spomínali, dnes sa budeme zaoberať rozdielovým alebo diferenciálnym tranzistorovým stupňom, pričom si spomenieme význam zdrojov konštantného prúdu, konkrétne konštrukciou prúdového zrkadla. Kde sa využívajú tieto rozdielové stupne a akým spôsobom pracujú? Rozdielový tranzistorový stupeň má za úlohu prevádzať rozdiel vstupných potenciálov medzi dvojicou elektród, najčastejšie báz dvoch tranzistorov, ktoré majú mať identické vlastnosti, čiže musia byť tzv. Spárované, na zmenen na nejakú hodnotu napätia, prípadne prúdu na výstupe tohto obvodu. Ak si spomeniete na operačné zosilňovače, tak tam máte dvojicu vstupov invertujúci a neinvertujúci vstup. No a to je pekný príklad toho, ako vlastne rozdiel medzi dvojicou vstupných elektród, rozdiel potenciálov medzi dvojicou vstupných elektród je spracovaný na hodnotu veľkosti buď to výstupného napätia alebo výstupného prúdu v nejakej prúdovej slúčke na výstupe. Takú jednoduchú konštrukciu operačného zosilňovača máme naznačenú aj na tomto obrázku. No a práve tá vstupná časť jednak pozostáva zo zdroja konštantného prúdu, ktorý napája tento rozdielový diferenciálny stupeň z diferenciálneho stupňa. No a potom už z tej lineárnej zosilňujúcej časti, ktorá nám na výstupe ten rozdiel signálov spracováva. Ako tie vstupné, také pomerne citlivé diferenciálne rozdielové stupne si môžete predstaviť, že to môžu byť zberné elektródy pre meranie EKG alebo EEG v medicíne. Môžu to byť signály, ktoré chceme porovnávať. Takisto v tom našom zapojení my si to trošku zjednodušíme, nebudeme budiť v pravom slova zmysle do dvojice tých vstupov, ale jeden z tých vstupov uzemníme a na ten druhý budeme voči Zemi privádzať napätie. Čiže keď sa pozrieme na tento náš ďalší obrázok, pekne tu vidíme prúdové zrkadlo. Prúdové zrkadlo vlastne predstavuje konštrukciu, ktorá má za úlohu dodávať konštantný elektrický prúd. Ak sme si zatiaľ hovorili u napájacích zdrojov o napäťových stabilizátorov. Úlohou napäťového stabilizátora je zabezpečiť, aby som na výstupe niekde mal nejakú konštantnú hodnotu napätia. Úlohou prúdového zdroja alebo zdroja konštantného prúdu je dodávať konštantný prúd aj pri meniacej sa záťaži. Čiže ja napríklad budem dodávať konštantných 10 mA do svojej záťaže a tá moja záťaž bude meniť odpor od 1 do nejakých 3 kilómov. Napätie, ktoré by som zmeral na takomto obvode, je potom dané R krát I. Keďže I je konštantný, s ním viem počítať, tá moja neznáma veličina je práve premietnutá vlastne do hodnoty toho meraného napätia. V obvodoch prevodníkov, teda tieto zdroje konštantného prúdu, majú svoju úlohu takisto ako napájacie obvody rozdielových stupňov, o ktorých si práve hovoríme. To je všetko také uplatnenie vlastne, kde by sme mohli prúdový zdroj alebo zdroj konštantného prúdu využiť. Takže záťaž mi predstavuje v tomto prípade napríklad ten môj rozdielový stupeň, no a táto konštrukcia mi predstavuje zdroj konštantného prúdu. Toto je také typické zapojenie, s ktorým sa môžete často stretnúť. S takýmto nejakým prepojením. Dobre, poďme sa pozrieť na to, čo budeme chcieť zostaviť a čo budeme chcieť prakticky aj odmerať. No, jedno meranie môžeme urobiť s pomocou zdroja elektrického signálu. Budíme signál sinusového priebehu pri 1 kHz a amplitúda toho vstupného budiaceho signálu bude mať 500 mV. My budeme pozorovať výstup na osciloskope. Napájanie vlastne tu máme plus minus 12 V
akoby teda súmerné napájanie pre celý ten blok. To je ekvivalent vlastne tohoto zapojenia. Samozrejme už tu nemáme nejaký ten zosilňovací stupeň a budeme priamo sledovať tie signály. Jeden je na báze toho prvého tranzistora, to je vlastne vstupné napätie. My ideme spracovať vlastne rozdiel potenciálov medzi týmito dvomi elektródami, pretože báza tranzistora Q2 je uzemnená a teda celé to vstupné napätie, ktoré chcem spracovať, je privádzané na bázu tranzistora Q1. No a z kolektora budem odoberať signál, ktorý je úmerný rozdielu týchto dvoch potenciálov. Takže poďme sa na to pozrieť. A potom si ukážeme ešte jednosmernú prechodovú analýzu. Tá jednosmerná prechodová analýza je veľmi zaujímavá na to, aby som získal nejakú prevodovú charakteristiku závislosti rozdielu potenciálov do výstupného prúdu, ktorý budem merať na tom kolektore tranzistora. Dobre, poďme pozrieť, či máme tie budiace signály na dostatočnej úrovni, čiže 1 kHz 500 mV. Spustíme si simuláciu. Máme tu ako osciloskop použitý Tektronix osciloskop, ktorý je teda takým trošku vizuálnejším, bližšie sa snaží napodobňovať, emulovať nejaké reálne zariadenie, nezabezpečuje len tú základnú funkčnosť, ale teda stará sa aj o to, aby sme videli ten vizuál a získali nejaké praktické zručnosti s osciloskopom, ktorý stojí takýto značkový od 1000 eur vyššie, samozrejme na 2x20 alebo 2x50 MHz také no-name si dokážete už za 250 až 300 eur kúpiť, ak by to malo praktický význam a chceli by ste mať väčšie zručnosti pri práci s takýmto meracím zariadením. Dobre, poďme sa pozrieť, čo to vlastne na tom tienidle toho osciloskopu vidíme, pretože ten osciloskop už pred spustením vlastne samotnej simulácie bol zosynchronizovaný a teda už vidím nejaké vhodné priebehy. Jediné, čo by som si tu mohol upraviť, je pozícia. Nechajme ju ale teda takúto. Mám tu dva priebehy, mám tu priebeh zelený a mám tu priebeh modrý, aj keď teraz sa mi to trošku tu naprelíňa. Takže vstupný priebeh je sinusovka. Sinusovka je vlastne toto. Ale tu nemám šancu zväčšiť ten priebeh. Tu je zobrazený, alebo vidíme ho ako žltý. Tento žltý je vlastne tá sinusovka. No a to, čo mi predstavuje napätie na tom kolektore toho tranzistora, nekopíruje mi dokonale tú sinusovku, vidíme potom, keď budeme tú jednosmernú prevodovú charakteristiku, tú DC sweep analýzu robiť, čo to môže spôsobovať, tak to je ten spracovaný výstupný signál. Vidíme, že čo do úrovne sú rovnaké, toto je vlastne len prevodník rozdielu signálu medzi dvomi elektródami, čiže tu by som mal napríklad jeden potenciál, druhý potenciál. No a čím je rozdiel týchto potenciálov väčší, tým väčšie je aj napätie alebo prúd, ktorý preteká tým obvodom. A poďme si ukázať, akým spôsobom urobiť tú jednosmernú analýzu. Čiže na to, aby som dokázal urobiť jednosmernú analýzu, budem potrebovať tento prvý zdroj si zameniť. Čiže vyberám tento zdroj. Vložím tam jednosmerný napájací zdroj, čiže DC power potrebujem. Takto. Ten DC power má nastavené napätie 0,5 V. 0,5 enter. Takto. Potrebujem vedieť, aké má označenie. Čiže label je to V3, za chvíľočku vidíme, prečo potrebujem vedieť, ktorý z tých zdrojov, ale vlastne hneď aj tu mám napísané V3. Čiže idem Simulate, Analysis and Simulation a DC Sweep, čiže jednosmerná prechodová. Zdroj toho budenia bude zdroj V3, štartovná hodnota bude 1, pôjdeme po zhruba 4 V.
Uvidíme, že aká je tam tá vybuditeľnosť a krok. Pri tom prepočte dáme 0,05 V. Spustíme simuláciu. Ešte potrebujem output. A ako output si dajme prúd na rezistore R2, čiže IR2. Dobre, teraz spustím simuláciu. No a keď ja posuniem to simulačné okno, môžem si to aj takto zväčšiť, trošku sa ideme zamyslieť nad tým, čo sme to za priebeh získali, nech je to také vizuálnejšie, môžeme si tam aj mriežku dať. A voltage je vlastne nameraný rozdiel potenciálov medzi týmito dvomi bodmi. Ide od 0 až po 4 V. Vidíme, že nad 2 V už to nemá nejaký taký praktický zmysel. No a tá naša simulácia vlastne docielila to, že pomyselne toto napätie by bolo menené od 0 V do 4 V. A môžeme ako ďalšiu simuláciu ísť aj v rozpätí, skúsime ísť od mínus povedzme 4 do plus 4 a budeme budiť priamo medzi týmito dvomi bodmi, ako sa nám zmení tá charakteristika, ale poďme si najskôr interpretovať túto prvú. Čiže od nuly s rastúcim napätím na báze tranzistoru Q1 mi bude klesať prúd, ktorý tečie týmto rezistorom R2. To znamená, že jeden z tých tranzistorov, konkrétne ten Q2, ak mi prúd má klesať, potom sa mi musí vo väčšej miere uzatvárať a ten druhý zase naopak otvárať. Pre zaujímavosť si doplníme, budeme vykresľovať tú charakteristiku aj opačne. Poďme si to ukázať, čiže simulate, analysis, DC sweep, output a dajme tam aj I na rezistore R1. Run. Dobre, čiže ten prúd na tom rezistore R2 nie je až taký výrazne odlišný. Môžeme si ešte pozrieť pre zaujímavosť, keď je to zdroj konštantného prúdu, či dokážeme aj prúd na Q3 output Q3 a potrebujem kolektor IQ3 IC. Pustíme. Dobre, paráda. Čiže v dosť širokom rozsahu tých napätí, ktoré sú spracované, je ten prúd udržiavaný takmer konštantný, okolo tých 3 mA. A čo je pre mňa teda najmä zaujímavé, je tento prúd a prúdu úmerný úbytok napätia na rezistore R2. Skúsme si ešte UR2, či nám tá analýza dokáže zobraziť. Simulate, analysis. Prakticky každú z tých veličín ako output tam dokážem dať. Čiže ja potrebujem, aký je potenciál. Dajme si napríklad tu. A to ja zistím práve kliknutie Properties Net 9, čiže V9. Simulate Analysis Output V9 Run. Paráda.
A dá sa povedať, že ten priebeh napätia je komplementom a vzhľadom k tej malilinkej hodnote tá sa mi teraz premietla do toho jedného jediného grafu. Čiže ak toto je priebeh prúdu, ktorý preteká cez ten rezistor, tak toto opačné, ak prúd klesá až k nule, čiže tento tranzistor akoby sa uzavrel. No a keď sa tranzistor uzavre, čiže musí na ňom nutne narastať napätie a to napätie naň narastie až na to prevádzkové napätie v tej kladnej vetve na tých 12 V. Čiže ak by som do tej jednej závislosti premietol tú druhú, ak prúd takto ako nejaký, hovorí sa tomu komplement, doplnok klesá, to znamená, že ten tranzistor sa mi uzatvára a teda napätie v tomto bode sa mi musí približovať napájaciemu napätiu, teda to napätie rastie. A poďme vyskúšať ešte jednu vec, ktorú som vám sľuboval. A budeme to budiť priamo rozdielovo z tohto zdroja, aby to bolo také názornejšie. CTRL-R, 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 takto. Takto. Nech je to aj vizuálne privetivejšie. Poďme takto. Simulate. Analysis. Tie outputy vyhoďme V9 a nechajme len IR2 a start value dajme od -3, stop value dajme po 3, lebo videli sme, že na 2 V už nič, inkrement môžeme nechať. Dobre. Čiže opäť tu vidíme okolo tej nuly takú dosť výraznú zmenu pri tom rozdielovom budení. A tu už je ten prechod vlastne pomerne strmý, čiže pre záporné hodnoty namerané prúdy v jednom smere, pre tú druhú oblasť zase stále to máme od 0, pod 0 a nám to vlastne k prepolovaniu tých potenciálov nedôjde. Stále mám prúd, ktorý tečie jedným smerom, ale ja som vlastne dokázal spracovať rozdiel potenciálov v oboch polaritách do nejakej takejto charakteristiky. Čiže ak by sme si mali zhrnúť, čo je úloha toho rozdielového stupňa, je to spracovanie rozdielu potenciálov medzi dvojicou vstupných elektród takého rozdielového stupňa na nejakú hodnotu úmerného prúdu, prípadne napätia, ktorú odoberám na kolektore jedného z tých tranzistorov a ktorá môže byť spracovaná ďalšími stupňami. Typickým uplatnením alebo typickým miestom, kde by sme tieto vstupné rozdielové stupne našli, sú vstupné obvody operačných zosilňovačov. No a vždy, keď chcete zistiť závislosť nejakej charakteristiky, tak táto jednosmerná prechodová analýza je celkom zaujímavá a môžeme si ešte skúsiť ako ukážku tej jednosmernej prechodovej analýzy pohrať sa s odporovým deličom. Čiže dajme súbor nový, prázdny. Dajme tu jednosmerný zdroj, DC power, OK, na odporový delič, ale hneď tu dajme aj nejaký ground. Takto, takto, takto. Rezistory. Jednoduchý odporový delič. Nebudeme tie veličiny meniť. CTRL-R, CTRL-R.
Dajme tam aj záťaž nejakú ekvivalentnú. Nech príliš mi odber neovplyvňuje, čiže value dajme na 10K. Klasický odporový delič si vlastne teraz zostavujeme, toto mi predstavuje záťaž. Mňa bude zaujímať vlastne aké napätie a na to, aby som vedel aké napätie, tak musím ísť do Properties a je to net V2 v závislosti od veľkosti napätia na zdroji 1. Idem Simulate Analysis, DC Sweep, čiže zdroj je V1, idem od nuly, poďme povedzme po 12 V, krok, zase aby to bolo precíznejšie, jemnejšie vykreslené 0,05 a output ma bude zaujímať ten potenciál V2. Mohol by som si aj prúd, ten prúd ale bude zanedbateľný, ak to ja dám do jednej charakteristiky, čiže ak tam nechám IR2, tak neuvidím nič. Skúsme najskôr bez toho. Dobre, a vidíme, že je to pekná lineárna závislosť. Ako mi lineárne narastá to napätie V1, rastie mi aj prúd, ktorý mi preteká záťažou, je to z toho dôvodu, že lineárne mi rastie aj toto napätie na tom deliči. Zase ak chcem farebne si to trošku upraviť. No a ak budem zobrazovať aj napätia, simulate, analysis, output, V2, add. Dobre, vidíme, že toto, hoci tu bola predtým tá zmena, to je jedna a tá istá charakteristika, tak vzhľadom k tomu, že tie mierky sú teraz bohužiaľ rovnaké, tak výraznejšie sa meniace napätie vzhľadom k tej mierke potláča ten viditeľný nárast. A teda, ak chceme niektoré charakteristiky správne zobrazovať, tak mali by sme pracovať nezávisle a zobrazovať si to takto. Dobre. Ideme sa pozrieť ešte na záverečné otázky na opakovanie. Diskutujte o význame a použití rozdielových zosilňovacích stupňov. Čiže už sme si to tu dvakrát prizvukovali. Skúste si to teraz vy naformulovať, prípadne napísať. Následne to ja zopakujem. Dobre, odpoveď. Úlohou toho rozdielového stupňa je spracovať rozdiel vstupných potenciálov na nejakú jednu lineárne sa meniacu výstupnú veličinu. Musíme ale pamätať na tzv. Dynamické rozpätie spracovávaných signálov. Ak ste si všimli, tak tie charakteristiky pre určitý rozdiel napätí znamenali lineárnu zmenu. Tá oblasť tej lineárnej zmeny je aj oblasťou praktického využitia toho rozdielového stupňa. No a potom tam už nastáva prahovanie. Tiež si môžete všimnúť, že to prahovanie nebolo ostré, že to nebola hrana, kedy už to prestalo spracovať, ale bolo oble a to zaoblenie, ak si spomeniete na tom osciloskope, spôsobuje aj to, že tie signály, hoci ten vstupný signál je sinusový, tak oni boli také trošku pretvárované, preupravené. Ale praktické využitie a cieľ je prevádzkovať ten rozdielový stupeň pri takom budení, kedy už nejdeme za hranu tej limitácie, len tú lineárnu oblasť využívať. Spustite po druhé jednosmernú prechodovú analýzu, nazývanú aj DC Sweep analýz. Takže ak si trošku posuniete to video, budete vidieť jednak ako na tom rozdielovom stupni sme robili tú jednosmernú analýzu a potom ako sme si to ukázali na takom veľmi jednoduchom zapojení odporového deliča, ale pointa je, že ja vlastne môžem zisťovať, ako sa mi menia veličiny v obvode v závislosti od meniaceho sa budiaceho napätia, ktoré má jednosmerný charakter. Čiže
Ja si na nejaký skúmaný obvod pripojím zdroj, ja v rámci tej simulácie môžem povedať, že na tomto zdroji meň sa mi tá hodnota toho napätia od takejto po takúto. No a potom si na záložke output pekne vyberám, ktoré z tých veličín napätia prúdy budem chcieť zobrazovať. Cez niektoré súčiastky je to priamo pomenované. Ak chcem vedieť potenciály na niektorých častiach, tak musím si kliknúť na tú vetvu, robiť práve kliknutie, vybrať si properties a tam mám pekne nazvané, ako sa mi volá ten tzv. Network. Networky sú vlastne tie vodivé prepojenia medzi tými obvodovými súčiastkami, no a ja potrebujem vedieť, ako sa volá ten ktorý network na mieste, kde chcem vedieť, aký potenciál v tom obvode v závislosti od toho budiaceho zdroja bol. Na obrázku predstavujúcom vnútornú konštrukciu prizvukujem, že teraz už od čosi zložitejšieho, hodne zjednodušeného oproti tým reálnym operačným zosilňovačom identifikujte umiestnenie rozdielového stupňa. No a ja to trošku rozšírim. Pozrite sa aj, kde sú tzv. A koľko je tam tých prúdových zrkadiel, teda tých zdrojov konštantného prúdu, či ich vieme identifikovať. Zase chvíľočku. Pripomínam, že zdroje konštantného prúdu sú tam 3, ten rozdielový stupeň je tam 1. Dobre, ak sme si poznačili, napríklad sme mohli urobiť print screen, vložiť si to do maľovania a pekne si pripísať k jednotlivým častiam. Teraz nasleduje odpoveď. No vstupný rozdielový stupeň vlastne predstavuje toto zoskupenie, tu už o čosi zložitejšie. A keď sa pozriete, tak tie prúdové zrkadlá sú tu tiež umiestnené. Dá sa povedať, že za zdroj konštantného prúdu by sa aj táto časť dala považovať, ale rozhodne. Prúdovým zrkadlom sú všetky tieto červené časti. Červeno také vyšrafované. Rozdielový stupeň, invertujúci, neinvertujúci vstup, to sú vlastne tieto dva vstupy, čiže tu by som dával to budiace napätie. Možnosť kompenzácie vlastne nuly cez tento offsetový vstup, čiže tiež také o čosi komplexnejšie prúdové zrkadlo, zdroj konštantného prúdu, ale teda najmä táto horná časť. Na výstupný stupeň, ktorý realizuje vlastne to celkové zosilnenie. Nejaké medzistupne budiace. Pokúste sa zdôvodniť odlišné značenie v predloženej schéme, diskutujte o technických normách a dôvodoch normalizácie v technike. Toto som tam poznačil z toho dôvodu, že vyhľadal som celkom peknú schému, samozrejme nechcelo sa mi ju prekresľovať, lebo by sme na tom nepodstatnom zabili hodne času. Toto značenie je blízke americkej normalizácii a ono tie rezistory, tie odporníky vlastne znázorňuje tak naturálne, ako by boli vynuté z odporového drôtu. To naše európske značenia a všetky tie naše európske harmonizované normy spoliehajú na to, že je to naznačené ako obdĺžnik. Ale tá normalizácia má ten význam, že nech si kdokoľvek otvorí tú schému, tak bude jednoznačne vedieť, o aký obvodový prvok ide. Či už to bude nejaká silová elektricko napájacia časť alebo taká napájacia časť, alebo to bude napríklad len takáto elektronická časť, tak každý pozná schematickú značku bipolárneho tranzistora, každý z nás pozná, ako vyzerá nejaká dióda, ako vyzerá tranzistor, ako vyzerá unipolárny tranzistor. No, je to nezameniteľné a presne vieme, aký obvodový prvok tam má byť použitý. Schému upravte pre jej spracovanie do podoby zapojiteľného modulu v aplikácii v NI Multisim. Myslí sa tým táto pôvodná schéma, no a ja urobím aspoň jednu úpravu, nebudem robiť všetky tie potrebné, ale naznačíme alebo slovne si to komentujeme. Skúste najskôr vy si povedať, že čo tu všetko by ste potrebovali zmeniť. Pointov je vlastne tie virtuálne meracie prístroje nahradiť pre nejaký reálny merací modul.
Dobre, ak ste si povedali, že každý virtuálny merací prístroj musím nejakými svorkami, nejakým konektorom nahradiť, poďme pozrieť najskôr tie konektory. Connect. A už si nepamätám, či to bolo v Power. Potrebujem len taký paráda, toto sú oni. No a každý vstup, každé napájanie, toto by som mohol aj trojvývodovo urobiť, urobme to tak. A tu napre ten odber signálu z výstupu a dajme, mám tu len štvorvývodový, ale nevadí, môže byť aj tak. Chcem si ukázať, ako by sme to vlastne nahrádzali. Dobre, toto dám preč. No, to vstupné budenie na jeden vstup, na druhý vstup, čiže tým som akoby premostil, bypassol tento zdroj V3. A teraz idem urobiť toto jedno napájanie, povedzme, že to takto Ctrl-R otočím a povedzme, že jednotka je potenciál do jednej strany, dvojka bude stredom a zem tu opäť nepotrebujem, tu mám tu v jednotke, dokážem si to zjednodušiť, ale mohol by som zapojiť aj všetky tie piny. A zase potrebujem tento druhý potenciál tu mať. Teda takto. Toto by boli vlastne náhrady za tie zdroje. A ešte, aby som mohol pripojiť Ctrl-R osciloskop. Len osciloskop zase by som potreboval, ak si nevyvediem samostatne pin na zem, zase taký trojpol, že by som tu mal aj zem. Alebo si to budem musieť potom, keď budem pripájať reálne ten osciloskop, tak tú zemniacu svorku pripojiť na minus pol spoločný tohto zdroja, čiže na túto elektródu 1. Pri veľkej jednoduchosti napríklad takto. No a keď to teraz popozerám, tie jednotlivé komponenty všetky mi musia mať footprinty okrem osciloskopu, okrem týchto zdrojov, tak ja keď to teraz prenesiem do toho ultiboardu, tak v tom ultiboarde si to budem môcť spracovať. A potrebujem package pozrieť, čiže je jednotka, tieto tu majú, tranzistory package všetky majú, rezistory package majú, to je super. Jedine tieto V1, V2 nemajú, to není problém. Dobre, poďme to do toho ultiboardu preniesť. Transfer to ultiboard. Ja si uložím, vy by ste si samozrejme mali pamätať, kde to potom budem spracovávať. Idem si importovať ten network. Musím si ten ultiboard posunúť do toho pracovného okna. Takto. Trošku môžem túto časť uzatvoriť. A naozaj sa teraz nebudem snažiť to správne rozvrhnúť. Nechám to na ten auto placing. Jediné, čo urobím ja, aby som vedel teda, kde sú. Toto je napájací konektor. Ctrl-R ho povedzme otočme. A na jednu stranu si dajme tam, kde to budeme privádzať. Ja pevne verím, že je jednotku, ale to by som sa dokázal aj prepnúť na tento multisim. Áno, je jednotka, je budenie, je trojka, pôjde do toho osciloskopu. Čiže je jednotku si dám povedzme z tejto strany, zase ju rotnem. Je trojku dám z tejto strany, rotnem ju. A ideme autoroot, autoplace parts. Dobre, povedzme. Toto môžem aj trošku mu pomôcť, aby sme to porotovali a zmenšili to zapojenie. Dobre.
Povedzme, že viac sa s tým už hrať nejdem a ani nechcem. CTRL-R. Tak. Jednotka je ten budiaci vstup. Odzumujem si to, idem board outline. Kliknem na ten board outline. Zmenším si ho. Aby mi to akurát doboplo. Takto. Takto. Tak. Dobre, kliknem mimo toho. Skúsime si to fitnúť do pohľadu. To je toto. Samozrejme v realite ešte by sme sa pohrali s tým rozmiestnením, dalo by sa tam získať viac. Ja mu teraz nechávam viesť tie cesty v oboch vrstvách, nejako mu v tom nebránim. Alebo skúsme, čo to povie, keď vrstvu top dám na off, že ju zakážem, či dokáže aj v jednej vrstve. A networky si vyberme celé a dajme ich na 24 aspoň milov. Autoroute. Spustíme autorouter. Uvidíme, či dokáže položiť tie... Už vidím, že sú tam také križovania, čo za žiadnych okolností to môžem rovno autorouter pauznúť a necháme to teda tak, aby to bolo v pohode do dvoch vrstiev. Cooper top, on, autoroute. Spúšťam autorouter. No, tuto bude v momente hotové a ešte posledné urobíme si cez Tools, View 3D, robiť tú vizualizáciu toho rozdielového stupňa. Ak by sme chceli trošku popolemizovať o tom, na čo si tu dať pozor a čo vôbec sme nevyriešili, a ono ten rozdielový stupeň by preto nefungoval dobre. A veľmi dôležité je, aby tam nedochádzalo k nejakým tepelným posuvom, čiže spravidla v jednom púzdre jedného integrovaného obvodu obidva tie tranzistory sú, ak by ste to málo kedy sa to skladá z diskrétnych prvkov, pretože je potrebné veľmi precízne spracovanie a spárovanie, aby tie prevodové charakteristiky oboch tých tranzistorov tvoriacich rozdielový stupeň boli identické. A preto sa to celé vlastne umiestňuje do jedného púzdra a tie operačné zosilňovače majú ešte aj obvod kompenzujúci nejaké tepelné zmeny v tej obvodovej základni. Dobre, dnes sme si teda chceli vysvetliť fungovanie rozdielového stupňa. Ďakujem za vašu pozornosť v tejto prvej činnosti alebo pri tomto prvom, čo sme sa zaoberali. A na budúce sa pozrieme na dvojstupňový tranzistorový zosilňovač, vlastne je rozšírením toho jednostupňového zosilňovača. Povieme si niečo o väzbách medzi stupňami, a kedy je to pre nás na výpočet jednoduchšie, aké to má obmedzenie, keď sú medzi stupňami kapacitné väzby. Ukážeme si, akým spôsobom je tam zavedená sériová prúdová spätná väzba v takomto stupni. Budeme merať amplitúdovú frekvenčnú charakteristiku, ukážeme si, ako tú amplitúdovú frekvenčnú charakteristiku, teda tú striedavú analýzu urobiť. No a trošku sa vlastne pobavíme o vlastnostiach zosilňovačov. Ďakujem teda ešte raz veľmi pekne za pozornosť